Joho, ľudia, ľudky, ja vás vítam u nového videa. Dneska tady máme Minecraft, ale svet je 2D. OK, ľudia, neviem čo mám od toho čakať. Samozrejme, ja už to nebudem okecávať. Ak sa vám moje videjka ľúbia, prosím vás, dajte like a odber, aby ste nečakali žiadne nové videjko. A dajte si tam, prosím vás, na ten odber aj zvonček, aby ste vážne to žiadne videjko nevynečkali. No. Tak, začali sme tady. Dobre, tady sú nejaké informácie o všetkom. Dobre, a ja už môžeme začať. Týpek to postavil tak, že aha, OK. Takže týpek sa s tým proste nepiplal. Aha, tady sú bary, aha, to je chytré. Dobré, týpek. Tady si teda ideme naťažiť rovno strom. On to spravil tak, aby som to proste nedostal preč. OK, tady si zabijeme kravičku, aby sme si nedostali papanie. Tady si vezmeme drevo, čo to je? Tady je asi nejaký spawner na kravy, podľa mňa. Je to spawner na kravy. Ale to nie je náhodou vôbec zlé, akože hodí sa. A ešte tady mám drevo, ale... Tak, toto bude zaujímavé, ľudia, ľudkyne. Lebo my sme už zvyknutí na ten klasický Minecraft, kde sa nič zaujímavé nemôže stať. Ale tady, fúha. No, bude to výzva. Tak, každopádne, keď si naťažím z toho dreva, pôjdem ťažiť pod seba. Čiže je to najviac nebezpečná vec v Minecrafte, ale tak, čo už. Viete čo, nebudem ťažiť pod seba, ja si proste spravím jednoduchou metódou. Pôjdem vedľa seba a tak ďalej. Ja som tady spadol. Dobre. Teraz ako von. Doberieme toto. Nemám tady žiadne torčky, takže sa tu budú spawnovať mobovia. To je dosť na nič. Nevadí. Dáme to. Aj tak. Keby ste sa divili, prečo mám také divné textúry, sekundečku, ľudia. Ja sa zblížim, lebo toto je strašné. Tak, výborne. A môžeme pokračovať. Tak. Teraz to preskočím, výborne. Tam dole už sa spawnujú mobovia, samozrejme okolo mňa. Som zvedavý, neviem čo mám. Četka. Nice. Skôl a stringy, to sa vždycky hodí. Ale prečo tak veľa? OK, to neviem. On si tady asi odložil veci, z čoho tú mapu staval a potom proste už to nemal čas odložiť, tak proste to tu nechal. No, každopádne. Čo teraz? Aha, tam je ten, kde som sa spavnul. OK, ja rozmýšľam, čo spravím. Tak. Viete, že ja už pôjdem pokopať pod seba. Akože. Ja to tady musím vysušiť, je mi to veľmi ľúto, ale musí byť, aby som tady mohol prechádzať. No teda čiastočne nevysuším to úplne. Dobre, toto budú dobré bloky na stavanie. Mňa teraz napadlo, z tohoto dreva premením, výborne mám z toho dosky, spravím si z toho crafting a teraz, pozerajte ľudia, teraz spravíme jednu vec. Na to som nepotreboval crafting, ale to nevadí. Raz, dva, tri. A spravíme si posteľ. Bam. A máme. Tak. A môžeme spínkať. Dobrú noc. Tak, ľudia. Dobre. Môžeme si zobrať posteľ a ideme na to. Teraz ideme, dneska budeme preskúmovať. Tak, berieme si veci a ideme do podzemia. Samozrejme, pôjdem dnes trošku ďalej do podzemia, tady prejdem. No tady je zase spawner na prasatá. Prasce, pozor. Ovce nie, my spadli. To je, odkiaľ sa objavili? To čo je? To je borovica. To je podľa dosť vtipne. Dobre. Tady pôjdem do podzemia, lebo tady som videl, sú tu irony. Let's go. Let it go. Dobre, tady si dáme, tady je spawner. Alebo nie? Neviem. Prosím, poď dole.
som to chcel, tak nič, to som chcel savenúť, ale tak nevadí. Nevadí. Vôbec nevadí, keď sa aj niečo pokazí. Dobre, zoberieme si kameni. A môžeme ísť za tým skeletonom, či kto to tam bol. Tak a ideme na neho. Počkaj, ja pôjdem zo spodu. To je dobrá stratégia. Skeleton. Počkaj. Dobre. Ja to tam rýchlo položím. Dobre. Tak a teraz ho budem len takto zo spodu hitovať. A moja XP farma je hotová. Tak, ale teraz sa nehituje úplne pohodlne, dobre. Mne z neho padol luk a šípy, let's go. Lebo viete čo, ja tam dám to sklo, to sa mi bude lepšie vidieť. Tak, a teraz už máme luk a šípy. A iba na polovicu zničený. Čiže u skeletonu akože, wow. Tieto pavučiny tu vadia. Viete čo? Ja si zoberiem toto a vykraftím si krumpáč a rovno aj meč. Tak, krumpáč, bam. Tady si vykraftíme paličky. To dáme preč. A tady spravíme takto a máme meč. Bum. Tady si zoberieme toto a máme stringy. Nice, to sa hodí, to sa hodí vždycky. Zoberieme crafting table a ideme na výpravu. Tak, ideme ďalej preskúmať, čo v tomto nádhernom svete máme. Tak, vezmeme si irony, konečne, po dlhej dobe. No, ešte som to irony nenašiel. Jej, to je také veľké ložisko, nice. No, tak veľké nie, ale je to dobré, OK, ľudia, ľudky, ja sa teraz vykopem hore. A pôjdeme hore, na povrch zemský. Čo ľudia ešte nevideli. Tak. Už tam budem. Hej, tento 2D Minecraft, ja som si myslel, že to bude pohoda a že proste to preskočím, keď to bude treba. Ale není to taká pohoda. Hej, už sa tady kopem aspoň 3 hodiny hore. A tady je ten spawner na prasiatce. Tak ja ho odkopem proste. Lebo už ma to dosť chce. Tak, dobre. Tady ešte. A máme priechod. Jejda. Ako si sa tam dostala, prasiatko? Ja som tam proste len tak položil sklo. OK. Tak a ideme ďalej. Tady v preskúmaní sveta budeme pokračovať teraz. Tak, tady za touto jabloňou samozrejme nie je nič. Jabloňou. Viete, že som myslel sorať ľudia. Poďme sa pozrieť ďalej. Teraz tady bude určite niečo zaujímavé, keďže som tady ja. Ja už to nedávam. Tady samá hlina. Hlina. Je skonečne niečo. Pavúky. To by som ja náhodou hodil. Dobre. Tady máme bam. Dobre, tak. Tady. Toto ešte odkopem. Teraz tam parkour do roka 2026 už. Tyjo, tak to bolo epické normálne. Tak, a tady už máme púšť. Jo, tak dlho to trvalo, kým som sem došiel. Ale po 100 rokoch a predsa.
Už som tady. Nie. Lava. Ne. Nie, ja uhorím. Nie. Ne. Tu, kde som sa spawnul. Som má trošku chybu táto mapa. OK, daj a ideme sem. Tak a rýchlo tam idem, utekam. Ale nie, no tak. Prvá smrť. OK, táto mapa vie vidieť, že táto mapa nie je moc kvalitná, ale čo už no. Ideme tam, ľudia, rýchlo si to zaberieme tie veci. Teraz som sa, ako tam staval vlastne? OK, kde to... Jaj, tady sú tie pavúky. Jasné, chápem. Dobre. Tak, ešte jednu dosku. Bam. Let's go. Tak, výborne. Hop. Tam je to láva. Idem si rýchlo pre veci. Dobre, mám všetky veci. Dúfam. No a teraz. Bom, lebo tady sú bariéry, takže toho krásne zneužijeme. Tak, tady si z kamene postavím cestičku, lebo kameň nezhorí, ale na druhú stranu tú lavu budeme potrebovať. Tady je blaze spawner, ale čo sa mi hodí na blaze rody? Kto by to povedal, keď sú to blazeovia? Tak, tady sa ešte vystavám hore. Pôjdeme sa pozrieť na ďalšie, že čo tam je. K svetu. Bam. Jaj, dobre, ešte pozrieme, čo je rýchlo za tým. Let's go, už sme tam. To je koniec sveta. Dobre, tak oficiálne sme prešli celý svet. Samozrejme, toto ešte nie je koniec, ľudia. Budem ešte točiť druhý diel z tohto. A ja vám ďakujem moc, ľudia, že ste sa pozerali. Prosím, dajte odber a tí, čo nedáte odber, takto na vás zamierim lúkom. Bam! Dobre, ľudia, ja vám ďakujem, že ste sa pozerali a čau!